Podobne vám želáme krásne ráno a teraz sa teda ideme, ako Marek avizoval, pozrieť aj do sveta motošportu. Ak máte teda radi motocykla, tak tento víkend bude pre vás ako stvorený, pretože sa ideme pozrieť priamo do dejiska buracajúcich motorov, kde už naša kolegyňa Sonička Kolcunová je teda v Brne na Masarykovom okruhu, pretože práve tam sa bude konať MotoGP Grand Prix, takže práve o tomto nám bude rozprávať a približí nám celú situáciu. Dobré ráno, Soni, počujeme sa? Počuješ nás cez tie motory? Dobré ráno, ahojte. No tak my ešte nie sme úplne na okruhu, takže teraz vás počujem veľmi dobre, ale včera to teda sme si pripomenuli zase, že cez tie rozborácané motory sa ani my niekedy nepočujeme, aj keď stojíme meter a pol od seba. Soni, čím bude tohtoročná Grand Prix Českej republiky výnimočná? Tak ja si myslím, že každá Grand Prix, ktorá sa koná v Českej republike, je výnimočná. Ona sa vlastne vrátila do kalendára po pauze minulý rok a vtedy sme videli, že to bol naozaj ošial. Ale kto by si myslel, že sa fanúšikovia nejako namosali minulý rok a že tento rok to už bude iné, tak vôbec to tak nie je. To nadšenie a tá láska k motoršportu tu v Česku je naozaj veľmi silná. Je to Grand Prix, ktorá má dlhodobú obrovskú tradíciu, vždy ponúka skvelé súboje a myslím si, že práve tým je výnimočná, lebo tí jazdci ju nemajú radi len preto, aj tí českí, len preto, že je v Česku, ale tým, že je to skvelá trať, ktorá aj historicky ponúkla nejaké veľké víťazstva veľkých mien, tak ju majú jednoducho radi a tešia sa teda úplne všetci. Je tam fantastická atmosféra a to je úplný unikát. Na ktoré jazdické mená sa môžu diváci tento rok najviac tešiť? Možno, že z českej alebo aj zo svetovej scény? Tak jediným domácim zástupcom bude Filip Salač a s tým sme sa včera rozprávali, veľmi sa teší. Samozrejme je to pre neho obrovský tlak, ale tá jeho forma má tento rok stúpajúcu tendenciu, veľmi si pochvaľuje nový tím, s ktorým tento rok jazdí a bude samozrejme sa snažiť zajazdiť čo najlepšie v Maďarsku. V tých posledných pretekoch, ktoré sme doteraz videli, bol druhý, takže uvidíme a samozrejme budeme veriť, že to cinkne, pretože Česi aj Slováci mu fandia, ale napríklad veľmi radi majú tu v Česku Topraka Razgatiolu, ktorý prestúpil do MotoGP len v tejto sezóne. Dovtedy jazdil superbajky, ktoré sa jazdia v Česku v Moste, ale tým, že tam vedel vyhrávať a vytvoril tam vždy fantastickú atmosféru, tak aj tento Turek vie celkom slušne poblázniť české tribúny. V akej forme, Soni, je uradujúci majster sveta Marc Marquez? Tak príbeh Marka Marqueza je zase pripomienkou toho, že motoršport je nesmierne nebezpečný, ale píše aj nádherné príbehy. On sa zranil tento rok v Le Mans. Nebolo to až také veľké zranenie, bola to vlastne zlomenina malička na nohe, ale práve vtedy sa priznal svojmu tímu, že keďže 6-krát podstúpil operáciu ramena, tak sa tam pohla v rámci tých pádov, ktoré mala aj minulý rok a tých zranení nejaká skrutka a tá mu tlačila na nerv. Takže vlastne on od začiatku sezóny jazdil ako keby z 1,5 rukou a to sa rozhodol vlastne po práve tom zranení z Le Mans riešiť a vrátil sa vo fantastickej forme, nastúpil príklad v Mugello, tam to ešte nebolo úplne ono, ale zase to dokázal a ďalší comeback má za sebou, pretože zvíťazil v Maďarsku a zvíťazil aj minulý rok tu v Brne, takže určite táto trať je pre ňoho príjemnou spomienkou a bude to určite chcieť zopakovať. Soni, ty to teda budeš celé dokumentovať. Tento motovíkend sa začína dnes, bude prebiehať asi až do nedele, ak správne hovorím, prípadne ma oprav, ale na aké momenty sa diváci môžu tešiť, alebo čo je možno, že v takých očakávaniach celého tohto víkendu? No, my očakávame jedno veľké oznámenie práve dnes, pretože práve brat Marka Marqueza, Alex Marquez, mal jednu z najhoršie vyzerajúcich nehôd v Barcelone, v Katalúnii a vtedy naozaj všetkým nám tuhla krv v žilách. Takáto hororová nehoda tu nebola už niekoľko rokov. Našťastie z toho vyviazol kvázi len so zlomeným stavcom a zlomenou kľúčnou kosťou, ale mal by sa vrátiť už počas tohto víkendu. Zatiaľ potvrdili jeho dobrý zdravotný stav do toho prvého voľného tréningu, ktorý nás čaká o niekoľko hodín dnes ráno. No a potom budú riešiť to, či bude fit a bude pripravený na to, aby odjazdil celý víkend. A na toho sa tiež všetci tešia. Bratia Marquezovci sú tu tiež veľmi obľúbení, takže budeme veriť, že sa to podarí a že Alex Marquez sa zotavil natoľko, aby potešil brněnské tribúny. Soni, ďakujeme veľmi pekne. No a pre tých, čo nevycestujú do Brna práve na túto motocyklovú drámu, tak môžete si samozrejme pozrieť aj na Vojo. Dá sa to tam nájsť. Takže
príjemné sledovanie. Soni, tebe prajeme pekný motovíkend, potom nám to samozrejme určite aj niekde zhrnieš a naši diváci to budú môcť dohľadať, pretože ty to budeš celé mapovať.